Už mesiac sme nevydali žiadne video. No a? No napríklad tak ma napadlo, že keby sme natočili challenge, že vieš to rýchlo to natočíš a aj to má celkom úspech. Tak čo si? Radšej natočíme vlog. Ale zase lepšie ako nevydať nič. A mohlo by nám to aj nahnať nejaké odbery. Odbery hovoríš? Čaute, ja som Jano a teraz si pre dobro všetkých chorých detí vylejem toto vedro studenej vody na hlavu. A koľko si dal na charitu? Čo? Jakú charitu? Aj tak je to taká sprostosť, ale tak okej. Vy ste to chceli. Charlie. Chceš ma zabiť? Run. Nechápem, čo na tom ľudia nevedia prehltnúť. Nechápem, čo na tom ľudí tak páli. No čo, vidíš niečo? Nie, nevidím. Dobre. Dobre, nie, Janči. Vedel som, že to bude kravina. Make you feel like cheating, I'm like no, not really, cause oh, I think that I found myself. Čo by baví? A la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. Vieš o tom, že to není challenge? Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón. A la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La casa del merengue. To vážne? Ti hovoril, že to bude sračka.